Prvýkrát v podstate s požiadavkou na zabezpečenie nejakej bezpečnosti potravín prišlo NASA s tým, že teda keď už letia kozmonauti tam hore a v podstate majú tam určité obťažné veci, ako sú aj vylučovanie. Niektorí kuchári majú takú tendenciu, že bože, čo zase tí zákazníci vymýšľajú, je to také pánske huncúctvo, hej, si to myslia. Ako je to s hygienou a kontrolou kuchynského odpadu? No samozrejme logicky, keď varím, pripravujem, tak mi vzniká aj veľa kuchynského odpadu. Kontroluje sa aj to, ako sa skladuje, ako sa odváža a tak ďalej a tak ďalej. Je dôležité, aby práve ľudia, ktorí pracujú v týchto prevádzkach, dostávali takéto vzdelanie, aby sa dostávali k takýmto informáciám. Možno, že toto robíš zle, toto by si mal robiť takto to bude lepšie a tak ďalej. Ja stále vravím, že varte tak, ako keby ste varili pre svojich. Hej? Pre to najdôležitejšie, čo máte. To je vždy úplne záverečné na školeniach, lebo všetci niekde musíme jesť. Vítajte pri ďalšej časti podcastu Speak. Som veľmi rada, že ste s nami. Dnes totižto budeme preberať tému, ktorú má každá stravovacia jednotka povinnú, ale málo kto ju kontroluje. No ak ste zvedaví, čo to je, tak to vám prezradím samozrejme aj ja, ale spoločne s poradkyňou a školiteľkou v oblasti hygieny, bezpečnosti potravín a HCCP, to je to slovo, ktoré dnes budeme veľmi často používať, pani inžinierka Martinka Bakošová. Dobrý deň, vítajte u nás v podcaste. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Takže ja už som to tak trošku naznačila, pani inžinierka, že HCCP. Je to možno slovo, ktoré naši diváci a poslucháči poznajú a možno to niektorí nepoznajú. Takže je to čo? Je to naozaj iba kus papiera, ktorý je založený niekde v šanóne, alebo čo to vlastne je to HCCP? Dá sa to nejako jednoducho povedať, aby som to pochopila aj ja? Áno, určite. Väčšinou, keď sa s niekým o tom prvýkrát človek rozpráva, tak to HCCP, a že čo to vlastne je, tak v prvom rade je to nejaká taká skratka, ktorej nikto nerozumie a keď sa prekladá, tak je to vlastne Hazard Analysis Critical Control Point. Okay. A je to v podstate systém analýzy rizika a stanovenie kritických kontrolných bodov. A v princípe tam ide o to, ja keď to teda učím na školeniach, tak ja im vždycky, keď to už nejakým spôsobom popíšem, tak potom na konci im poviem, teda vysvetlím, že no, aby dobre bolo. Hej. V princípe tam ide o riadenie rizík a teda vychytávanie nejakých tých chýb, či už je to v procese výroby, alebo následnej ďalšej, napríklad aj prepravy, ak sa potraviny prepravujú a tak ďalej. Hej. Čiže vychytávajú sa chyby a predchádza sa tomu, aby nevzniklo nejaké teda ochorenie a teda aby sme neohrozili zdravie konzumentov, ak sa bavíme teda o výrobe potravín a samozrejme o výrobe pokrmov. Aby som si to tak vedela predstaviť, rozprávame sa o nejakom softveri alebo o nejakom dokumente v papierovej podobe. Máte ho tu so sebou, to HCCP? Vyťahnete ho z kabelky? Nevzala som, hoci som teda mala v pláne, ale nejako som sa teda k tomu nedostala, aby som zbalila. Je to približne takáto bichla, ako tomu ja hovorím. Takže veľká áno, je to papierov a informácií. Spravidla samozrejme v šanóne, niektorí ho majú aj v elektronickej podobe, ale dôležité je, aby to aj bolo teda vytlačené, aby si to zamestnanci mohli aj prelistovať a jedna časť z toho tvoria dokumenty, ktoré je potrebné teda vypisovať, kdežto úplne nie je povedané, že to musí byť len ručne, ale môže sa to robiť aj elektronicky. Mám klientov, ktorí všetku už tú evidenciu majú teda elektronicky, alebo existujú dokonca aj veľké výrobné podniky, predajne potravín a tak ďalej, kde už majú snímače na teplotu a automaticky vlastne toto už prebieha ukladaním na. A moja otázka by mohla znieť aj tak, že prečo vlastne takýto systém vznikol HCCP a teda, že čo je jeho hlavným cieľom? Či trestať? Alebo skôr držať veci tak, aby sme boli všetci zdraví, aby sa nám nič nestalo? Áno, presne tak. Prvýkrát v podstate s požiadavkou na zabezpečenie nejakej bezpečnosti potravín prišlo NASA s tým, že teda keď už letia kozmonauti tam hore a v podstate majú tam určité obťažné veci, ako sú aj vylučovanie,
tak a teda musia aj plniť dôležité misie, pri ktorých je dôležité, aby boli fit a teda neboli zaťažovaní nejakým alimentárnym ochorením. Tak v tej podstate požiadali teda o nastavenie nejakých tých požiadaviek pri výrobe tých potravín pre nich a to bolo teda tým cieľom. Hej, teda bolo to prvýkrát pre NASA a neskôr to bolo celosvetovo prebraté vlastne do všetkých krajín a od roku 2000 je táto povinnosť aj u nás a musia ju mať nielen teda, ako som už spomínala, výrobcovia, spracovatelia, predajne sklady a tak ďalej, ale aj zariadenia spoločného stravovania, teda či už je to otvorený alebo uzatvorený systém. Čiže nejaká reštaurácia, bistro, školská jedáleň, nejakom zariadení sociálnej starostlivosti a tak ďalej. A nemohli v tom NASA vymyslieť nejaký jednoduchší názov? To samozrejme žartujem, ale výborne ste mi nahrali, koho sa vlastne povinnosť toto HCCP mať, dodržiavať, kontrolovať, fungovať podľa neho vlastne týka. Sú to gastroprevádzky, možno nejaké školské jedálne, reštaurácie. Dá sa povedať, bo teraz nás možno počúvajú a pozerajú diváci, ktorí sa pýtajú, že mám toto ja vôbec ako za povinnosť mať? Áno, no už všeobecne je taká vedomosť u ľudí, ktorí teda pracujú v gastre a keď niekto teda chce si otvoriť prevádzku, tak sa pýta, no tak poraď mi, hej, že čo teda potrebujem a tak ďalej. No a samozrejme, že taký strašiak je vždycky, že musíš mať HACCP, hej, a teda HACCP, vy to voláte inak. HACCP, no akože HCCP. HACCP. Niekto v tomu hovorí aj HACCP. HACCP čo? Hej, takže tak ono sa to trošičku tak, ako je to vlastne dokument, hej, ktorý v podstate predstavuje ten systém a v preklade, ak by sme si to zobrali aj tak nejak z minulosti, tak vždy boli nejaké požiadavky na suroviny, vždy boli nejaké požiadavky na to, na akých pozíciách sa robí. Hej, to v tej hygiene neznamená, že to predtým nebolo, hej, že ste museli narábať s rizikovými potravinami len na úseku mäsa, len teda na oddelených plochách a tak ďalej. To už bolo dávnejšie. Ono v podstate už za Márie Terezie bolo vyše 200 vyhlášok, zákonov, nariadení, kadejakých, hej. Čiže Fakt? ono to všetko prichádza s falšovaním, hej. Keď ľudia zistili, že sa to dá. Hej, najviac sa falšovalo vlastne počas vojen, hej, počas epidémií, kedy bolo toho nedostatok a boli to také drahšie potraviny a už keď to išlo potom do tej chémie, už to začalo byť o riziku. No, tak asi týmto systémom, hej, to teda je nastavené. Dá sa teda úplne jednoducho povedať, teda koho sa týka? Áno, všetkých zriadení spoločného stravovania. Spoločného stravovania? Áno, to znamená, čiže sú to otvorené, uzatvorené typy. Do otvorených teda patria všade tam, kde sa môžeme prísť nájsť bez toho, aby nám niekto, teda aby sme boli naviazaní na to zariadenie. To znamená, že teda nie je to uzatvorený typ, čiže je to škola. Môže to byť firma, môže to byť nemocničná kuchyňa, môže to byť, hej, čiže sme v nejakom type zariadení, kde sa spoločne stravujeme, či už na nejakú kratšiu dobu alebo dlhšiu, ale to neplatí v prípade hotelov a tak ďalej, kde sme tiež nejaký týždeň, dva na nejakej dovolenke, ale toto je vyslovene otvorený typ. Stravovania. Čiže aj reštaurácie tam patria, školské jedálne. Nie, školské jedálne sú uzatvorené. Školské jedálne sú uzatvorené, takže tie nemusia mať HCCP. Tie musia mať HCCP. Tie musia mať. Všetky musia mať HCCP. Všetky. Aj reštaurácie. Všetci. Bufety. Aj otvorený, aj uzatvorený. Áno. Dobre. Ale v zjednodušenej forme sa to potom od nich požaduje už v prípade bufetov. Ja by som sa rada ale spýtala na to, že jedna vec je, že to podľa zákona musíte mať, dodržiavať, niekto to zrejme chodí kontrolovať, k tomu sa dostaneme, ale aká je realita? Naozaj sa to používa v praxi? Tak z mojich návštev, ktoré ja teda vykonávam ako hygienik, ako súkromník, kde si ma teda niekto zavolá na to, aby som sa prišla pozrieť, tak viete, nič v živote nie je úplne 100%, okrem toho, že teda raz nás čaká ten koniec. A nedá sa. Ja vždy na svojich školeniach hovorím, že teda mali by ste sa aspoň približovať k tomu cieľu. Nedá sa byť úplne 100% vo všetkom. Je to vyslovene, spočíva to v tom, že teda ako ľudia si to preštudujú, ako tomu porozumejú, keďže naozaj je to veľmi rozsiahly dokument, a teda ako sú schopní to preniesť potom do tej praxe, teda zaviesť. Hej? Čiže to zavedenie všetkého toho, tých požiadaviek, ktoré na to sú kladené,
tak to je najdôležitejšie, ako sa s tým človek vysporiada. Potom je veľmi dôležité, aby zamestnanci aj rešpektovali tie dané požiadavky, ktoré majú teda plniť a zároveň, aby aj kontrolovali to, čo kontrolovať teda majú. Hej. Časť z toho teda dokumentu, ako som už spomínala, sú evidencie, ktoré sú presne nastavené na buď kritické body alebo kontrolné body, teda je tam dôležité nejaká tá pravidelnosť, s ktorou sa to vykonáva. Ak si zoberieme napríklad kontrolu skladovania, čiže sa kontrolujú teploty, pretože sú veľmi dôležité. Tam je naozaj všetko v tom dokumente. To keď vás počúvam, tam je fakt. Preto je to taká veľká kniha. Tak v podstate je to prenesená vlastne aj legislatíva, ktorá je, čiže je tam vlastne popis toho, aké sú požiadavky na zamestnancov, aké sú požiadavky na priestory, aké sú požiadavky na teda napríklad odpady, ako sa s nimi manipuluje, že je to dôležité ich odstraňovať jednak z hľadiska toho mikrobiologického v danej prevádzke, jednak z toho, že teda je zakázané skrmovať pre zvieratka, hej, odpad. No a to sa práve tak kedysi robilo, že sa tie pomije z tých školských jedální dávali do takých nádob na káričku a išlo sa prasiatkám. Áno, toto už je teraz teda zakázané. Minulosť, to je už áno, iba. je to už minulosť a momentálne musíte odpad odovzdať firme, ktorá má na to oprávnenie a teda na tú prepravu, na skladovanie a na následné zhromažďovanie. Poďme teraz trošku na ďalšiu tému, by som povedala, na hygienu a bezpečnosť potravín, že ktoré také hygienické chyby, ktoré sa robia v kuchyniach, sú také najrizikovejšie možno práve pre naše zdravie. Dá sa to povedať? Áno, samozrejme, je to práca s rizikovými potravinami, ako sú mäsko, vajíčka. To sa môže rýchlo pokaziť. Áno. Áno, a vlastne všetko, celá tá bezpečnosť začína od základných surovín, ktoré teda nakupujú, alebo teda sú im dovážané. Musia byť od overených dodávateľov, potraviny musia byť čerstvé, hej, a zdraviu bezpečné. Čiže to je taký ten prvý základ, ktorý by mal byť a potom, kde s tým manipulujeme, ako s tým manipulujeme, ako dlho to tam nechávame, hej, sú také trošku nastavené aj pravidlá, dokoľko musí byť určitá riziková potravina spracovaná a hneď daná teda napríklad do teplnej úpravy, alebo ak je z toho vyrobený šalátik, tak nesmie len tak zostať po zamiešaní voľne v kuchyni stáť, ale proste odloží sa do chladiaceho zariadenia o určitej teplote, ktorá je tiež stanovená zákonom a až potom teda sa vydáva o určitej a dobrej teplote. Aj by ste si možno spomenuli na také nejaké situácie, ktoré sa na prvý pohľad zdajú, že sú banálne, ale vlastne môžu spôsobiť nejaké vážne riziko? Áno, určite. Môže to byť aj napríklad potravina po spotrebe, hej, čiže sú to rýchlo sa kaziace potraviny. Samozrejme taká banalita, ako je umytie rúk, hej, čiže v rámci osobnej hygieny. Na prvý pohľad to môže vyzerať, že dobre, tak viete, ono je to všetko ruky. o tej rýchlosti. Tí ľudia proste je to prerušenie, je to prestávka v podstate v práci, hej, teda ľudia utekajú rýchlo a v podstate častokrát sa zabúda, hej, na tie ruky. Alebo aj keď sa umyjú, tak sa umyjú trošku rýchlejšie, než by sa malo. Takže je to naozaj o tom. Hej. Veľakrát aj sa stáva, to je taký pokoronový stav, že máte rukavice, lebo tie sme teda začali nosiť hodne a začali sa teda používať aj viac v obchodoch, viac v prevádzkach a tak ďalej. A je aj v legislatíve teda uvedené, že sa má vylúčiť priamy styk s hotovými pokrmami, už keď sa vydávajú potraviny, tak v takom prípade máte rukavice. To je vlastne posledný bod v rámci osobnej hygieny, ktorý je nastavený u zamestnancov v rámci zariadení spoločného strávovania. A v podstate ľudia ešte, keď už sa nebavím len o tom výdaji, ale ešte len keď sa s nejakými potravinami manipuluje a manipuluje sa hlavne s rizikovými alebo sa vykonávajú nečisté činnosti, rozdeľujeme čisté a nečisté. Hej. Tie nečisté sú rizikové z pohľadu toho, že na tie čisté časti prenesiete mikroorganizmy. Dajte mi nejaký príklad.
No samozrejme, je to práca so surovým mäsom, Áno. alebo je to práca s vajíčkami Mhm. a dokonca to nemusí byť len rukavicami, ale najväčší problém, ktorý je, že sa tá istá utierka používa na sanitáciu tejto rizikovej plochy To ani neznie a potom dobre. sa prenesie na... Hej, ako ono to je v tom, že človek to robí nejakým spôsobom kontinuálne, plynule a práve to je o tom, že tí ľudia musia byť školení a musia vedieť práve tie riziká. Práve preto máme farebné rozlíšenie, či už sú to pracovné pomôcky, alebo aj možné náradie, hej, čiže aj dosky sa napríklad používajú. Iné sú na mäsko, iné sú na zeleninu, na pečivo, dokonca na alergény, hej, a tak ďalej. To je zaujímavé veľmi. Ale možno teraz je také ani nie, že moderné, ale je to veľmi časté, že sú potravinové alergie, intolerancie rôzne. Sú naše gastroprevádzky na toto pripravené? Čo myslíte? Tak oni boli aj v minulosti, len sa o nich tak až veľa nerozprávalo. Áno, je to v legislatíve už dávnejšie zavedené, teda povinnosť zverejňovať alergény v jedálnych lístkoch, pretože sú ľudia, ktorí môžu mať až, je ich menšie percento, ktorí majú v podstate dostanú anafylaktický šok. Fíha. Hej, tak ako klasické, keď máte nejakú tú alergiu, alebo každý sme si na niečo už prešli, hej, že máte nejaké začervenanie, svrbí vás, môžu vám obchnúť pery alebo jazyk po paradajke, To sa mi po stalo. jahodách, hej, a tak ďalej. Je to také, čo niečo prejde, hej. Niektorí kuchári majú takú tendenciu, že bože, čo zase tí zákazníci vymýšľajú, je to také pánske huncúctvo, hej, si to myslia a nejakým spôsobom neprikladajú tomu veľký dôraz, ale je to veľmi nebezpečné, pretože títo ľudia potrebujú častokrát až epipero. Hej, čiže končia v nemocnici na pozorovaní, nie je to sranda. Naozaj hrozí tam až smrť, hej, nie je to naozaj také len niečo, čo sa zase vymýšľajú. Hej, čiže ak ten hosť povie, že je na niečo alergický, kuchár musí dodržať receptúru, keď si to príďte do reštaurácie, a častokrát ani nie kvôli alergénom sa pozeráme, že čo to jedlo obsahuje, lebo napríklad niečo vám nechutí, hej? Ja moc neľúbim šampióny, hej? A ako sír. Aj to ja tiež, tak už máme niečo spoločné. Ale ak ten človek doslova dohľadáva, či tam náhodou nie je ten alergén, veľakrát sa ešte aj toho čašníka opýtajú, prosím vás, a nie sú tam tie orechy, nie je tam ten zeler, alebo hej, teda to sú tie najviac rizikové veci, ktoré teda môžu spôsobiť ten anafylaktický šok. Tak aj ten čašník sa niekedy, keď je to chápavý čašník, tak rozumie tým obavám, hej. Veľakrát už tí ľudia ani nechcú ísť niekam sa najesť, aby si zodpovedali oni sami za to, čo jedia, hej, ale musia aj títo ľudia sa niekde najesť a preto je veľmi dôležité prijať objednávku, zdôrazniť teda, že je tam ten alergén, musia dodržať presne, hej, ten recept a nesmie dôjsť k nejakej zámene pri výdaji. Toto je možno reštaurácia. Spomenuli ste škôlku. Áno. A školské jedálne sú pripravené na tie potravinové alergie a na všetky tieto intolerancie? Ono väčšina tých reštaurácií je na to pripravená, ale viete, ono vždy sa udeje nejaká zmena, alebo je tam častokrát zlyhanie ľudského faktora, čo by nemal byť, ale stáva sa to. A v škôlky sú uzavretý systém, alebo teda školy ako také. A škôlka je materská škola, podľa zákona. A teda sú to deti, ktoré sa tam stravujú každý deň, zamestnanci ich poznajú a veľmi dobre vedia, teda, že majú tú alergiu a to dieťa nesmie vlastne niesť to bremeno na sebe toho, že on má povedať pani kuchárke, že ale pozorte, ja som teda na to alergický, ale oni naozaj musia to mať niekde vypísané, zdôraznené, že toto dieťa, hej, nesmie vypadnúť z nejakého zoznamu, keď sa vydáva tá strava, že pozor, dnes je teda to dieťatko v škole a dávajme si pozor na to, že nesmie dostať túto porciu. Hej. Čiže to už je pri normovaní, keď tá vedúca teda nastavuje jedálny lístok, tak aj majú tam, ich to tam upozorňuje, hej. Že teda takýto problém je. Tiež potom pri alergénoch aj platí pravidlo, teda, že sa manipuluje a teda pripravuje táto strava úplne na oddelenej ploche, oddelené náradie a tak ďalej, teda aby náhodou neprišli do kontaktu s alergénom. Ono väčšinou napríklad pri múčných pokrmoch sa to robí aj tak, že teda na začiatku sa robí ten bezlepkový napríklad a potom následne teda prichádza tá surovina, ktorá obsahuje lepok. Čiže takto sa to vylučuje. Poďme sa zase posunúť, ale vy ste dnes už spomínali, že aj vy chodíte ako kontrolovať, či sa toto dodržiava. Áno, na požiadanie prevádzkovateľa, ktorý si ma zavolá ako poradcu, aby som sa teda prišla pozrieť a
uistila ich v tom, čo robia dobre, lebo to ľudia potrebujú počuť a zase nie úplne všetko sa robí, teda nie tak, ako by sa malo. A zase ukázať im to takou, niekedy sa hráme, hej, že prídem a proste dnes sa zahráme na kontrolu. A, To vážne? áno, a potom sa ich pýtam, že a prečo to robíte tam, hej? A no, lebo sme na to naučení. Hej, čiže to sú tie rutinné veci, tak ako ich to buď naučila už predchádzajúca pani kuchárka, hej, alebo teda tak sa to tu robí vždy a proste tak toto je. Hej, takže... A aj by ste mi možno prezradili, že ak prídu hygienici na kontrolu a stále sa rozprávame teda o tom HCCP a o tom odpade a o týchto všetkých veciach, čo kontrolujú ako prvé? Tak keď som sem šla, tak som rozmýšľala, že teda čo poviem, tak ja rada prirovnávam k určitým veci. A keď ja nemám doma svokru, ja mám teda priateľovú maminu. Ja mám veľmi dobrú svokru. Ale je to také, ako keď si predstavíte, že svokra, keď vám príde, tak vidí všetko. Hej, teda pozerá sa, že... Teda, Rentgenové oči sa tomu tak hovorí. v prvom rade, keď niekam prídete, tak vidíte, že nemyslím, že neporiadok, ale teda ako sú veci uložené. Hej, ako sú... Tam je aj veľmi dôležité, že na danom úseku máte vyčlenené aj náradie. Tie dosky, čo som spomínala, hej, farebné dosky, vyčlenený nôž, hej, vyčlenené veci, čiže tam tiež platia tieto pravidlá. Čiže akým spôsobom? Či sú označené tie stoly, jednotlivé úseky, či sa to dodržiava, hej, potom sa aj kontroluje, že to tí zamestnanci robia na tých jednotlivých úsekoch, samozrejme kontroluje sa sanitácia. Čistota prevedenie, celkovo. čistota, áno, samozrejme. No a potom sa už kontroluje tá daná činnosť, vždy, keď napríklad som aj pri teplnej úprave, tak ich teda požiadam, vezmeme vpichový teplomer a premeriame teploty, pretože aj tie sa musia zapisovať do toho formulára. Teploty toho jedla, ktoré sa pripravuje. Áno, ktoré sa pripravuje a potom aj následne, už keď je ukončená príprava, tak samozrejme robí sa výdaj. Pokiaľ je výdaj okamžitý, v tom prípade nie, ale ako náhle výdaj trvá dlhšie ako hodinu, tak samozrejme sa už potom kontrolujú v každej hodine teda teplota vydávaného pokrmu. Sú tam proste pravidlá, pri ktorých nesmie poklesnúť teplota pod určitú teplotu, pretože potom sa začínajú rozmnožovať mikroorganizmy, a teda spory a môžu sa vlastne tvoriť aj následne toxíny a tak ďalej. To znamená, že ako dlho je taký hygienik v prevádzke, keď ide na kontrolu? To je veľmi ťažké. No ak idete na klasický výkon štátneho zdravotného dozoru, tak môže to byť od 2 až do 3 hodín približne. Je to od rozsiahlosti prevádzky. Čiže ak si predstavíte, aká je veľká, teda dá sa to prirovnať k počtu strávnikov. Hej? Čiže či varíte pre menšie množstvo. Viete, čím máte viacej strávnikov, tým môžete mať viacej skladových priestorov, hej. Už aj problémov. Tá kuchyňa je väčšia, samozrejme, áno. Hej. Tak problémov. Tak sú veci, ktoré sú technického charakteru a sú veci, ktoré ľudský faktor teda vykonáva. To je ako je to s hygienou a kontrolou kuchynského odpadu? Bo samozrejme logicky, keď varím, pripravujem, tak mi vzniká aj veľa kuchynského odpadu. Kontroluje sa aj to, ako sa skladuje, ako sa odváža a tak ďalej a tak ďalej? Áno, vlastne ďalšou časťou kontroly je v podstate kontrola dokumentácie, teda tých evidencií, samozrejme rôznych dokladov napríklad od surovín, rôznych zmluv, ktoré potrebujete mať uzatvorené. Jedna z nich je aj zmluva na odpady. Aha. Povinnosťou je mať teda nielen uzatvorenú zmluvu, ale aj ten odpad, ako sme už spomínali, odovzdávať, na základe ktorého vám vystaví tá daná firma zberný list. A tieto zberné listy, je to ako keby preukázanie sa toho, že naozaj ten odpad odchádza z prevádzky. A čo v prípade, ak tam mám napríklad potraviny po záruke, po dátume spotreby? Ako sa riešia tieto záležitosti? Áno, takisto teda je to spôsob, teda odovzdáva sa to takisto do odpadu, nemusí to byť len tovar po spotrebe, ale môže to byť aj tovar, ktorý vykazuje nejaké iné nedostatky. Samozrejme, medzi ďalšie odpady, ktoré v podstate v prevádzke vznikajú, sú aj použité oleje, ktoré sa používajú napríklad pri vyprážaní. Viac tohto odpadu je produkovaného v otvorenom sektore, kde je viac teda fritovania, vyprážania a tak ďalej, pretože naše školstvo má
Náš systém je veľmi dobre nastavený a my v podstate k aplikáciám, k materiálno-spotrebným normám, aj materiálno-spotrebné normy sú nastavené tak, aby deti dostávali len to najlepšie. A teda vylúčuje sa odtiaľ príprava fritovaním alebo teda vyprážaním. Je to úplne vylúčené v prípade škôlok okrem šišiek a samozrejme v základných školách takisto je to obmedzenejšie a už tým, že nám nastúpili konvektomaty, teda ktoré už teda máme niekoľko pekne rokov veľa, tak veľa z vedúcich teda nahradzuje toto vyprážanie formou inej úpravy, a teda v konvektomate. Na troške oleja. Spomenula som si teraz na časy, keď som chodila do školskej jedálne. Áno, nevysmážalo sa tam, ale niekedy sa to nedalo jesť. Ale to bolo veľmi dávno, takže verím, že je to dnes už neviem, no inak. ja mám poväčšinou skúsenosť, že teda ja aj ochutnávam, pretože musím urobiť aj tú senzoriku. Vy aj ochutnávate? Áno, samozrejme. Hej, ja som aj vyštudovaný výživár, takže ja aj s nimi teda, ja neviem, napríklad mám klienta, ktorý je veľmi rád, keď niekde okoštujem na jednej z jeho prevádzok, lebo mi potom teda sa ma pýta, že ako mi chutilo, teda či bolo jedlo teplé. To je najpodstatnejšie. Hej. Každý v podstate zákazník by mal trvať na tom, aby jedlo dostal teplé. Hej. Ja veľakrát aj vraciam v reštauráciách, že proste teda musí byť to jedlo zohriaté alebo udržiavané na teple. Takže jedlo musí byť ako teplé. Ja mám väčšinou skúsenosť naozaj, že teda varí sa dobre. Viete, nikde nedostanete ani doma, pokiaľ úplne nie ste 100% v príprave a varení si, že naozaj chcete jesť vyslovene zdravo. Vy nikdy nedostanete každý deň iný pokrm. Hej. V školskom stravovaní je školské stravovanie tak nastavené, že vlastne sa striedajú ešte aj technologické úpravy, nie len potraviny. Nikdy nedostanete zemiak v rovnakej forme, hej, teda či už je, že by ste dostali každý deň kašu. Hej, je tam zaradzované veľmi veľa zeleniny, dbá sa na dodržiavanie energeticko-nutričných hodnôt, hej, pre danú vekovú skupinu. Naozaj, keď k nám chodia zahraniční návštevníci teda od fachu, tak nám závidia, že my ešte aj pri hociakej malej škôlke máme vlastnú kuchyňu. Vy ste veľký fanúšik takéhoto školského stravovania a to sa mi páči, ale poďme naspäť k téme. Sú nejaké prevádzky, ktoré sú možno oslobodené od triedenia bioodpadov alebo od odovzdávania kuchynského odpadu nejakej oprávnenej firme? Sú tu nejaké výnimky? Môžu ho dávať do komunálneho odpadu? No pokiaľ mám ja vedomosť, tak nie. Je potrebné odovzdávať. Ešte sme nespomenuli napríklad taký lapač tukov. Takisto je potrebné ho vyvážať. Je to také zaujímavé, keď raz sa mi stalo v jednej prevádzke, kde im to buchlo cez kanalizáciu, lebo teda nedostatočne vyvážali obsah lapača. Aha. A čo sa deje, keď sa napríklad aj nádoby pravidelne nevyvážajú? Čo sa tam môže diať? Pravidlo, ešte sme nespomenuli, v prípade vlastne biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu je také, že pokiaľ nie je zmluvne zabezpečený denný odvoz, tak je potrebné tento odpad chladiť. Aha. Hej. Spravidla väčšinou majú nastavené buď teda 3-krát do týždňa, alebo aspoň teda minimálne raz za 7 dní teda zabezpečený odvoz. A čo by ste možno, lebo teraz nás počúvajú aj majitelia reštaurácií, možno aj vedúci školských jedální a tak ďalej, že čo by ste im poradili, nejaké také rady, že čo robiť, aby tá kontrola, ktorá príde, prebehla čo najlepšie, proste aby sa vyvarovali tých chýb, možno nejaké také 3 základné rady? Tak mňa prvé, čo napadne, je, že aj do školy sme do začiatku chodievali radi, kým nezačali prvé skúšania, prvé písomky. Hej. Čiže byť pripravený. Hej. Čiže naozaj vedieť, aké sú moje povinnosti, mať to teda naštudované, vyžadovať to aj od zamestnancov a teda musí byť taká nejaká politika vlastne tej firmy tak nastavená, že je to dôležité pre bezpečie našich strávnikov, či už je to klient, alebo je to dieťa alebo žiak v škole, alebo prijímateľ v rámci sociálnej služby. Je to dôležité pretože nám to nepokazí meno, našu reputáciu. Hej? Čiže jedno s druhým. A ja stále vravím, že varte tak, ako keby ste varili pre svojich. Hej? Pre to najdôležitejšie, čo máte. To je vždy úplne záverečné na školeniach, lebo všetci niekde musíme jesť. Hej? To znamená, že či varíte doma,
alebo teda sa stravujeme vonku v nejakej reštaurácii v rámci, alebo teda toho závodného, ako sa tomu niekedy hovorilo aj hovorí. Teda ideme niekam sa nájsť, alebo sú to naše deti v školách, škôlkach, naši manželia v rámci firmy. Každý jeme a každý by sme mali vlastne byť uvedomeli natoľko, aby sme niekomu nespôsobili nie len jednorazovú hnačku, ale naozaj hrozí tam veľmi vážne chronické ochorenia a bohužiaľ v niektorých prípadoch môže dôjsť aj k smrti. Som sa nadýchla, keď ste to povedali, lebo sa mi to stalo niekedy, že som niečo v nejakej reštaurácii zjedla a nedopadla som dobre, respektíve najlepšie, ale predsa len vráťme sa k tomu slovu, ktoré tu dnes skloňujeme, HACCP alebo HACCP. Dá sa prosím vás nastaviť tak, aby tá prevádzka, firma, reštaurácia, aby jej to pomohlo a nie ju to zaťažovalo, že bojím sa toho. Tak v prvom rade vysvetliť ľuďom, prečo je to potrebné. Hej, to je taký asi najdôležitejší ten faktor, aby ľudia chápali, prečo je to dôležité. Zaviesť v tom, hoci som povedala, že rutina nie je veľmi dobrá, ale v tomto je tá pravidelnosť je veľmi dôležitá, aby ľudia to robili prirodzene, tie veci, aby to pre nich nebolo zaťažujúce. A keď niekto má s niečím problém, ja rada vysvetľujem aj počas simulovaných kontrol, ktoré vykonávam, že prečo je to dôležité a potom tí ľudia si to tak uvedomia. Hej, že teda nie je to naozaj len tak, ale naozaj ide, že za tým stojí človek a jeho zdravie. Rozprávali sme sa veľakrát v prevádzkach o odpade. Vy dokážete v rámci HCCP aj ako keby odporučiť možno, že je ideálnejšie pre tú reštauráciu mať nejakú firmu, ktorá ten odpad odváža, či už je to bioodpad, kuchynský odpad a tak ďalej, že sa o to vie niekto postarať. Je to jednoduchšie v tom prípade? No inak sa to ani nedá. Hej. Musí to byť vlastne firma, ktorá má na to povolenie, oprávnenie vlastne, ako sme už spomínali, na prevoz, na skladovanie, zhodnocovanie a tak ďalej. Bo je to potom vlastne oveľa jednoduchšie aj pre tú reštauráciu, že niekto mi pomôže s tým, aby som sa toho zbavila, vlastne všetko dodržiavam. Tak ono v tom gastre celkovo je veľmi dôležité. Ja som tu ešte nespomenula, že v podstate aj ten externista, teda ktorým som ja, keď prichádzam vlastne do toho, jednak máme prevádzkovú slepotu, ktorá je úplne normálna a bežná. Môžete si to predstaviť ako vodič auta, predpokladám, že teda šoferujete, ja tiež. A keď idem teda ako spolujazdec, tak veľakrát potom zbadáte, že aha, a to tu kedy postavili a tu je to iné a že tak. Si všimáte iné veci, ako keď šoferujete. A vy v podstate, keď ste v tej prevádzke, tak vy nevidíte. Najkrajší príklad je napríklad nevyhovuje vám teplota v jednej chladničke a stačí úplne prehodiť dve suroviny z jednej do druhej a už je to vybavené. Hej? A ľudia mi častokrát povedia, že aha, hej, takže ja im ukazujem veci robiť inak. V sanitácii je napríklad taká dobrá vec, ktorú im radím, že nie je potrebné už vykonávať mechanické šurovanie celej tej kuchyne. A čo, to sa same vyčistí? Už áno, už existuje. Čo? Tak, áno, ja to chcem. Áno, nastriekate penu, to by sa nám zišli také peny domov. Nastriekate v podstate prostriedok na podlahu a ono to urobí za vás. Hej. A dokonca sa dostanete, veľmi dôležité sú rohy v prevádzke, teda sú to také tie slepé miesta, aj vo výrobách a tak ďalej, ktoré môžu byť skrytým zdrojom kontaminácie, napríklad už aj do hotového výrobku. A v princípe dôkladne a dobre prevedenou sanitáciou dokážete sa dostať pomocou tejto peny na tie miesta, ktoré teda ani bežným spôsobom nedočistíte, opláchne sa to a je to vybavené. Hej. A takú penu tu máte, hej, pre mňa? Takú penu nemám, ale sú firmy, teda, ktoré to majú. Hej. Sú určité proste činnosti, pri ktorých ja im viem dať takú dobrú radu, ktorú oni radi príjmu, pretože im to zjednodušuje a zľahčuje. Ja aj veľakrát spomínam aj na školeniach, alebo aj teda keď chodím do tých zariadení, ak si niečo neviete zapamätať, úplne najjednoduchší spôsob je dať si vývesku na chladničku. Čo tam môžem robiť, s čím tam môžem skladovať, akú teplotu tam potrebujem mať. Stalo sa mi, že som prišla do prevádzky a v zázname som našla 3 dní po sebe napísané, že v chladničke bolo 12 alebo 15-16 stupňov. Hej, mäsko sa skladuje pri omnoho nižšej teplote, ale je dôležité, aby ľudia, ktorí vykonávajú kontrolu, ovládali tieto veci. Hej, nie je možné, aby v podstate 3 dní po sebe buď sám niečo neurobil, alebo neoznámil teda, že je potrebné zjednať nápravu. Ste mi perfektne nahrali, pretože v podstate sa rozprávame o vzdelávaní personálu.
ak ide o hygienu potravín, o tieto všetky veci, je dôležité, aby práve ľudia, ktorí pracujú v týchto prevádzkach, dostávali takéto vzdelanie, aby sa dostávali k takýmto informáciám? Možno, že toto robíš zle, toto by si mal robiť takto, takto to bude lepšie a tak ďalej? Tak v prvom rade je povinnosť prevádzkovateľa zamestnávať odborne a zdravotne spôsobilé osoby. To je v legislatíve dané. Okay. Hej? Pokiaľ vy toto vzdelanie nemáte, teda tak, ako to mám ja zo vzdelania, tak je potrebné si, to je takéto tzv. Hygienické minimum, ktoré často teda používajú ľudia z tejto sféry, ktorí si musia urobiť osvedčenie na výkon závažných činností. Teda robí sa skúška na regionálnom úrade verejného zdravotníctva v príslušnom okrese, alebo teda môžete zajsť niekam inam. No a na základe vlastne toho by ste mali byť zdatní a schopní prevádzať tie veci. Avšak platí ešte ďalšie pravidlo, že je potrebné teda ľuďom obnovovať vedomosti minimálne raz ročne. Opakovanie je matkou múdrosti. Presne tak, upozorňovať. A ja nemám rada formálne školenia. Tie väčšinou robím také, keď je úplne človek, že v živote teda nepočul, pripravuje sa na tie skúšky, tak vtedy idem tak hĺbkovejšie a teda je to taká väčšia teória, samozrejme aj s nejakými praktickými ukážkami, ale ja mám radšej školenia takého neformálneho charakteru, kde sa hráme, kde licitujeme, kto dá viac, teda naozaj je tam veľká zábava a neučím ich len legislatívu, ale snažím sa im aj také praktickejšie veci. Vždy každý rok mám nejakú inú tému. Minulý rok sme mali práve chémiu, riedenie, materiálovú bezpečnosť. Hej, toho roku učím vzorky, ako správne odoberať, učím HACCP, teda tak hĺbkovejšie, podrobnejšie, teda vysvetľujem polopatisticky, ako vypisovať evidencie, ako sa kontrolujú evidencie, lebo veľakrát sa stane, že niekto sa podpíše pod evidenciu a neskontroluje to, čo podpisuje. Hej, tu máme takú náchylnosť, lebo sme všetci v zhone. Ano. A každý, hej, veľakrát ja tiež, keď idem niekam, no asi dneska vám podpisujem aj neviem čo, hej, lebo sa proste, ale veľakrát čítam a prekvapím tým ľudí, hej, že keď si čítam niečo, naozaj pri tých, v tej prevádzke je dôležité, aby teda ľudia tú kontrolu robili tak, ako majú. Ak sa rozprávame o gastroprevádzkach a o školských jedálniach, tak sú tie hygienické normy a HACCP, ako sme si to skrátili, odlišné alebo sú rovnaké? Legislatíva musí platiť pre všetkých rovnako. Sú odlišnosti, napríklad v otvorenom sektore nemusia odoberať vzorky, kdežto v uzatvorenom áno, vzorky pokrmov. Čiže v prípade epidémie sa potom tieto vzorky vyšetrujú a teda zisťuje sa, že či teda pochybili alebo nepochybili v danej prevádzke. Čo sa týka takej väčšej, nie že prísnosti, ale teda naozaj sa dbá. Je to v podstate celý ten HACCP je založený o tom, že existuje aj dokument vlastne z Európskej únie, kde je napísané, že v určitých formách prevádzok je možné zjednodušovať ho, ale je tam taká krásna veta, že ale neplatí to v prípade citlivej populácie. A to sú práve deti, hej, a zase tá opačná strana veková, teda starší ľudia v uzatvorených typoch stravovania, ktorí už majú aj pridružené nejaké ďalšie ochorenia a teda také alimentárne ochorenie by mohlo v podstate v kombinácii s tými ďalšími ochoreniami spôsobiť bohužiaľ až smrť. Poďme teraz na také praktické rady. Vy ste vlastne už veľa rozprávali o tom, ako viete tým jednotlivým prevádzkam pomôcť dodržiavať ten HACCP, ale aké sú možno také možnosti vaše ako externého pracovníka pomôcť zvládnuť práve tento HACCP čo najefektívnejšie a čo najmenej bolestnejšie? Tak ja si tak hovorím, že som taký sprievodca, lebo ja ich vlastne prevediem celou tou problematikou a v podstate to už som spomínala, pochválim ich v tom, alebo teda uistím ich v tom, čo robia dobre a potom im ukazujem cesty, ako sa to dá inak. Niekedy, viete, neznamená, že niečo uľahčíte, že to povedie k tomu, že nebude bezpečný ten pokrm, ale uľahčíte to v tom, že niektoré činnosti naozaj príliš obťažne alebo zdĺhavejšie vykonávajú a dá sa to urobiť aj inak. Hej? Ja rada zobrazujem, hej? Robím vývesky, teda snažím sa ľuďom nejakým spôsobom bližšie ukazovať tú danú problematiku a v tom, aby si to teda vedeli pozrieť, prečítať a upozorňovať. Dobre, tak teraz si ešte tak na záver
povedzme, že ktoré sú také 3 veci, ktoré by mal prevádzkar kontrolovať každý deň, aby predišiel hygienickým problémom? 3, ak teda môžete povedať. A každý deň. Tak, samozrejme vždy musia byť to, čo sme hovorili, kvalitné, zdravotne bezpečné suroviny. Mhm. Suroviny sa nejakým spôsobom musia skladovať. U tých, u ktorých je riziko, teda, že to nebude v poriadku, ak by boli skladované pri nesprávnych teplotách, takže sa kontrolujú teploty skladovania. Závisí ďalej na tom, či sa správne s potravinami manipuluje, na akých úsekoch sa to robí, či nedochádza ku kríženiu. Samozrejme, je to komplex osobnej a prevádzkovej hygieny. Je to ťažké, ako vybrať si úplne to najdôležitejšie z toho. Takže tak. Čo by ste možno odporúčili tým, ktorí nás dnes počúvali, majú reštaurácie, majú prevádzky, majú školské jedálne, sú tam vedúcimi, aby si odniesli z dnešného podcastu? Tak, ako som teda spomínala, že naozaj nejde o tie pokuty, ale ide o zdravie ľudí. A aby tak veci robili so zdravým rozumom, aby k tomu teda pristupovali zodpovedne, aby veci teda vykonávali prirodzene, aby tá pravidelnosť bola zavedená v tých činnostiach a takže niečo v takom zmysle, aby HCCP nebolo strašiakom, ale práve naopak, aby všetkým pomáhalo fungovať správne a my, ako zákazníci, aby sme ostali zdraví? Áno, presne tak. Ono HCP vždy, keď je niečo strašiak, tak keď pochopíme, o čo tam ide, tak ľudia sú teda náchylnejší na to vykonávať potom o mnoho ľahšie, aj teda jednoduchšie a pristupovať k tomu zodpovednejšie. No, chcem vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste si našli čas. Prišli a myslím si, že veľmi zrozumiteľne vysvetlili práve túto tému, ktorá neznela na začiatku veľmi atraktívne, HCCP alebo HCEP teda. Ďakujem veľmi pekne Martine Bakošovej, dúfam, že teda ešte niekedy prídete, že sa takto spolu porozprávame. Nech sa vám darí a nech veľa prevádzok funguje tak, ako si vy želáte a nech je tam čo najmenej chýb, aby sme my, zákazníci a klienti, boli v poriadku a zdraví. Ďakujem veľmi pekne. No a samozrejme vy, milí diváci a poslucháči, ak máte nejaké otázky, tak určite sa pýtajte, akékoľvek témy vás zaujímajú, tak v budúcej časti podcastu ESPIC ich môžeme spoločne prebrať. Majte sa krásne a dovidenia. Dovidenia.